Poznáte to, scrollujete storky a zrazu na vás vyskočí reklama na nejakú aplikáciu, ktorá edituje videá za vás. Ja som na takúto jednu narazil, volá sa to, že Vids app, stačí tam nahádzať jednoducho tie videá a aplikácia všetko urobí za vás. No tak som zvedavý. OK, takže pár záberov mám natočených, nie je to nič extra, ale na tento účel to postačí. Idem to teraz skúsiť zostrihať a uvidíme, čo to bude za výsledok. Je tam iba 3-dňová skúšobná verzia, čiže ak to budete chcieť používať na edit, tak si budete musieť zaplatiť buď 8,90 za mesiac, alebo 44,90 na rok. Použil som teda ten template, ktorý bol aj promovaný v tej reklame. Avšak to video v tom template nevyzerá úplne rovnako a to som si aj myslel, že bude pravda, keďže v tom konkrétnom videu boli použité určité techniky maskovania, ktoré podľa mňa nie sú až tak jednoduché urobiť nejakou aplikáciou, ktorá robí tie veci automaticky. Ale je to pomerne podobné a podľa môjho názoru, ak si niekto, kto absolútne nevie nič o edite a zároveň to chce mať nejako pekne zostrihané, tak možno aj toto je cesta, ako si tieto videjka zostrihať, avšak podľa môjho názoru to nikdy nebude ničím výnimočné a bude to vždycky vyzerať tak trochu umelo a tak trochu ničovo. A ak ťa zaujímajú takéto videá, tak ma určite sleduj. Bang, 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 bang.